Dobrý deň. Som Niko z Bettermile a dnes vám vysvetlím, ako sa prihlásiť do aplikácie Bettermile. Najprv musíte zadať svoje prihlasovacie číslo. Zvyčajne sa skladá z 10 čísel, ale ak používate kuriérsky účet, budete mať menej. Teraz musíte zadať svoj PIN kód. Ak sa prihlasujete prvýkrát alebo ak ste zabudli svoj PIN, stačí kliknúť na Vyžiadať PIN a ten vám bude odoslaný na telefónne číslo, ktoré je pripojené k vášmu účtu aplikácie. Uistite sa, že vám Depo pridalo správne telefónne číslo. Tento PIN môžete zadať do tohto poľa. Potom sa sami rozhodnete pre svoj nový PIN. 1, 2, 3, 4, 5, 6 je príliš jednoduchý a nie je akceptovaný. Váš PIN sa zadá dvakrát a potom môžete kliknúť na Uložiť. Ďalej zadáte svoje číslo zájazdu. Zvyčajne sa v tomto poli už zobrazuje číslo. Ak je nesprávne, zmeňte ho. Teraz kliknite na Pokračovať. Každé konto sa môže prihlásiť len do jednej prehliadky, takže sa uistite, že svoje konto nezdieľate. Tu si môžete vybrať konečný cieľ vašej prehliadky. Môžete si vybrať medzi adresou Depa alebo zadať svoju vlastnú adresu, napríklad domov alebo parkovacie miesto. Okrem toho musíte zadať čas začiatku jazdy vašej prehliadky. Čas začatia by mal byť skutočný čas, ktorý odhadnete pri začatí jazdy, nie čas, kedy začnete nakladať dodávku. Pre postupnosť a sledovanie v reálnom čase je veľmi dôležité, aby bol tento čas začiatku čo najpresnejší. Presným nastavením času začatia jazdy umožňuje sledovanie v reálnom čase vašim príjemcom stretnúť sa s vami pri dverách. Ak sú všetky informácie správne, môžete stlačiť tlačidlo OK. Ak narazíte na problém, neváhajte nám poslať správu a my vám čo najskôr pomôžeme. Máte nejaké otázky? Pozrite si naše ďalšie videá alebo nás kontaktujte. Bettermile. Empowering Last Mile Delivery.